Vážny záujemca o vzdelávanie. V tomto krátkom filme vám ukážeme, ako dlho trvá a akým spôsobom sa prihlásite na školenie cez web. Do vašej poštovej schránky príde správa, ktorá obsahuje linku. Stačí na ňu kliknúť a otvorí sa vám okienko s vašim internetovým prehliadačom, v ktorom sa nachádza prihlasovanie na toto školenie. Je možné, že si vypýta počítač od vás nastavenie bezpečnosti, môžete byť dôverčiví a nehrozí tu žiadne nebezpečenstvo. Do formulára prosím vypíšte váš e-mail, na ktorý vám zašleme potom informácie, podľa ktorého vás budeme identifikovať. Informácie o vašom mene a priezvisku môžete ich nahradiť prezývkou. Potom stlačte tlačítko na pokračovanie, aby sa nainštaloval softvér, vďaka ktorému je možné prenášať obrazovku. Softvér je malý, zaberá veľmi málo miesta. Tuto je obrazovka, ktorá sa pýta na povolenie tejto inštalácie. Je malý, zaberá málo miesta a je zadarmo. Nebude vás stať ani korunu. Práve prebieha najdlhšia časť celého prihlasovania, to je naťahovanie softvéru. Vzhľadom k tomu, že samotný softvér je veľmi malý, naťahovanie trvá iba pár sekúnd. Pokiaľ sa táto inštalácia dokončí, spustí sa prihlasovanie k samotnému školeniu, vďaka ktorému potom No a práve toto je obrazovka, ktorá hovorí o tom, že sa práve pripájate na webovské školenie a už sme tam. To, čo vidíte teraz, je prezentácia školenia s Excelom, kde lektor ukazuje informácie, ako sa pracuje s Excelom. Samozrejme, tieto školenia môžu byť veľmi, veľmi rôzne. V okienku, ktoré nájdete vpravo, je možné prepnúť si prenos zvuku, či už cez počítač alebo cez telefón. Závisí od nastavenia a od výzvy, ktorú v maili samotnom budete mať. To je všetko. Užite si